prečo si taký komický pes? Aký je tvoj príbeh? Môj príbeh? To je náhodou veľmi vtipný príbeh. Ešte keď som bol šteňa, žili sme so súrodencami v rodine plnej deciek, čo sa hrávali na schovávačku a ja som vždy žmúril. Vždy to padne na najmenšieho. A tak ma strčili do krabice, do kontajnera. A hoci sa veľmi snažili schovať, ja som ich vždy našiel. A jedného dňa prišli s nápadom a strčili ma do ponožky a dali do nej kameň. A potom ma hodili do rieky. Vyhryzol som do tej ponožky dieru a vyplával späť na breh. Už som ich nenašiel ani súrodencov, takže asi stále žmúrim. Wow. To je najsmutnejší vtipný príbeh, aký som počula. Lenže napálili seba. Tá ponožka, do ktorej ma strčili, dorastol som do nej. Takže mám o čom rozprávať a ešte aj sveter zadarmo. Bod pre mňa! Hej, ty sa ešte tešíš. To želanie si zaslúžiš hlavne ty. Už mám teplý sveter a 2 priateľov. Nič viac si želať nemusím. Nepotrebujem čary. Krása. Už sa blížime. Čukám 2 mačky, psa a kováč. Ale tuším vidím tých tupcov, čo sa ma pokúsili okradnúť. Hej, pamätá si nás? Hľadte, Excalibur! Hej, ten šuter z neho neviem dať dole, ale aj tak je to slušné, nie? Dobieha nás! Dobre, doľava, to je ono! Rýchlejšie! Už ho mám za petami! Sladká! No tak, začnite rúbať! Jasné! Nemusíš mi hovoriť 2-krát. Rozsekám tú prerastenú, premnoženú burinu na... Jerry, nie! Pusti ma, Jack! Pust! Nie! Treba nasadiť ťažké zbrane. Samé zbytočnosti. Niečo pod zub? To si necháme na neskôr. Bingo! No tak, zázračná kobylka, ozobávaj let, krv sa, zožer tie kvety! Ja nie som zázračná kobylka, ja vôbec nie som kobylka. A čo si zač? Nejaký magický lúčny koník? Zakliatý princ? No tak ten les nejako začaruj. Ale ja neviem čarovať. No tak čo teda robíš? No ja ťa súdim. Sedím ti na pleci a hodnotím tvoje činy a kvalitu tvojho charakteru. Som tvoje svedomie. Ďalšia zbytočnosť. Wow! Pomôž mi, Jack! Ty mu nepomôžeš, Jack? Prichádzaš o veľa mužov. Početnosť mojich ľudí mi starosti nerobí. Mám totiž bezodnú tašku čarovných zbraní a tie ma k tomu želaniu dostanú, aj keby som prišiel hoci aj o celý tým. Ale, Jack, ako tvoje svedomie ti... pre pána, to je majestátny Fénix. Fénix je symbolom znovu zrodenia a večnej... To ukáž, čo parádny ohňometčák? Na tomto tu budem musieť ešte poriadne zapracovať. Nepribližujte sa ku mne,